Keď v roku 2003 vznikli transformáciou zo štátnych podnikov vodárenské spoločnosti, začala sa písať novodobá história vodárenstva na Slovensku. Vznikali tak nové akciové spoločnosti, ktorých prioritou od samého začiatku bolo zabezpečovanie zásobovania pitnou vodou a odkanalizovania obyvateľov celého Slovenska, pričom v rámci kreovania svojej činnosti vychádzali z dlhodobej tradície štátnych podnikov. Napriek tomu v súčasnosti na Slovensku nie je výnimočným javom, že vodárenské spoločnosti sú nieraz ešte verejnosťou vnímané ako štátne podniky. V roku 2003 došlo k odštátneniu vodárenských spoločností a v podstate privatizačným projektom sa dostali do rúk miest obci. Čiže nie, ako by si to niekto vysvetlil, že sa dostali do rúk súkromných osôb alebo nejakých nadnárodných korporácií, ale dostali sa do... Ruk miest a obcí, čiže do samozprávy. A bolo to robené, že podľa počtu obyvateľov mali akcionári, teda mesta a obce, počet akcií. Toto prebehlo, preto spájať nejak vodárenské spoločnosti s štátom je už teraz momentálne nezmysel, pretože nie sú to štátne podniky. Keďže sú akciové spoločnosti, to je jedno, že ich vlastní a mesta a obce, keďže sú akciové spoločnosti, musia sa správať podľa zákona, o akciových spoločnostiach. To znamená, že majú svoju ekonomiku, musia mať náklady jednoznačne preukázané, musia mať celý systém riadenia spoločnosti, ale je to riadenie spoločnosti ako súkromnej spoločnosti, nemá nič spoločné so štátom. Žiadne dotácie od štátu tieto spoločnosti nedostávajú, nie sú rozpočtová organizácia, čiže... To, čo si vodárenské spoločnosti zarobia, to preinvestujú. Čo je ešte dôležité povedať, že celú kontrolu nad ekonomikou každej vodárenskej spoločnosti má úrad pre reguláciu sieťových odvetví, pretože vodárenské spoločnosti patria do sieťových odvetví, kde ich prísne kontroluje tento úrad. Úrad kontroluje všetky ekonomické oprávnené náklady, ktoré sa podielajú na tom, ako vzniká cena za vodné a stočné. Súčasné obdobie charakterizuje prudký nárast cien energií, ale aj množstva ďalších komodít, bez ktorých by vodárenské spoločnosti jednoducho nedokázali fungovať a zabezpečovať svoju činnosť. Bohužiaľ, teraz je tu situácia energetická kríza, Čiže e, toto momentálne sa premietajú, e, tie ceny v rámci e, elektriny a plynu sa premietajú aj do ceny vodného a stočného. Za to vodárenská spoločnosť nemôže. Ona má svoje fixné konštantné náklady, ktoré jednoducho bez týchto nie je možné tú vodu dodať. No ale keď, čo, keď zdražívajú jednotlivé komodity, ako je PHM, teda benzín, nafta, e, umele hmoty, železo, momentálne elektrina, plyn, tak toto všetko musíme premietnúť do ceny, lebo my tú elektrinu alebo plyn si vyrobiť sami nevieme. Niečo vieme cez kogeneračné jednotky alebo cez fotovoltaiky, ale samozrejme to nestačí na celú prevádzku celej spoločnosti. A ďalej, keď zdražievajú umelé hmoty, napríklad polietylen, tak z toho napríklad sú potrubia. Takisto, keď zdrazie železo, máme liatinové potrubia a toto všetko sa premieta do ceny vodného a stočného. Keď to bude klesať, bude klesať aj cena. Keď to bude stúpať, bude cena stúpať. Obyvatelia pravdepodobne zaregistrovali snahy o zastropovanie cien, čo to ale znamená v súvislosti s vodárenskými spoločnosťami. Toto zastropovanie, ktoré spomína vláda, sa týka len do konca roka 2022. Ďalšie riešenie ešte nie je na, na papieri, ale nás sa to netýkalo by. My máme nakúpené plyn a energiu ešte za staré ceny, takže tieto výkyvy nie. Lenže 31.12. nám končia zmluvy a my hľadáme možnosti. Robili sme verejnú súťaž dopadla veľmi zle, pretože nikto nevie dneska garantovať žiadnu cenu. Takže sa nám prihlásili možno dvaja. Z týchto dvoch nakoniec sme nemohli vybrať ani jedného, pretože ceny ulietávali a jednoducho my to nemôžeme akceptovať, že teraz máme cenu 153 a niekto mi dá, že 500-600 eur. Hej, to sa jednoducho nedá. Bohužiaľ, vysúťažiť sa nám to nepodarilo, hľadáme riešenia. Je tu možnosť spotových cien, pretože iné ceny v podstate nevieme zabezpečiť. Nemôžeme podpísať zmluvu napríklad na 400 eur za 1 MW a v priebehu mesiaca január to klesne na 150 a my budeme musieť na jeden rok alebo na dva roky, keby sme urobili súťaž, platiť 400 eur. To je nepriateľné, to by jednoducho sme neurobili našim odberateľom ani nikomu. Takže snažíme sa hľadať riešenie formou spotových cien ale nevieme, či to bude úrad pre reguláciu sieťových odvetví akceptovať. Chápte, je to situácia, ktorá v histórii vodárenstva nikdy nebola, alebo v histórii možno aj celého Slovenska nikdy nebola, že jednoducho nevieme, pred... nevieme predpokladať, aké ceny budú o dva dní. Hej. A my musíme vlastne dať na úrad cenu na, aspoň na obdobie jedného roka alebo pol roka. A keď nemáme vstupné, ceny, vstupné náklady, tak nevieme dať ani cenu. Takže chceme rokovať s úradom a ísť na spotové ceny. To znamená, že možno každý mesiac budeme meniť cenu vodného a stočného. Samozrejme, že odberateľov by sa to nemuselo týkať, že teraz raz budete platiť euro 70, raz budete platiť 2 eurá. Skôr sa urobi nejaký priemer a keď by cena elektriny klesla, tak zniží sa cena potom o o tú časť, ktorá sa zaplatila, sa zniží do, do v podstate na ďalšie obdobie. Počas roka sa uskutočnilo viacero formálnych i neformálnych stretnutí vodárenských manažérov a výsledok bol ten, že asociácia vodárenských spoločností na Slovensku pripomienkovala návrh vyhlášky Úradu pre reguláciu sieťových odvetví, ktorou sa ustanovuje cenová regulácia výroby, distribúcie a dodávky pitnej vody verejným vodovodom a odvádzanie a čistenie odpadovej vody verejnou kanalizáciou. Vyšla nová vyhláška, na ktorej sme pracovali intenzívne dva roky v spolupráci s Úradom pre reguláciu sieťových odvetví, čiže črta sa aj vodárňam na lepšie časy v rámci toho, že budeme konečne mať podobný systém, ako majú elektrárne alebo dodávateľia elektriny a takisto plynu. My sme boli celkom inde, preto vodárenské spoločnosti sme spo s úradom pre reguláciu sme, asociácia vodárenských spoločností sme fakt spolupracovali dali sme si spracovať analýzy popripravali sme všetky veci a vyšla nová vyhláška ešte možno bude sa v priebehu roka dvoch pilovať ale v podstate vyhláška je na svete a tá zabezpečuje aj to čo sme práve hovorili že jednoducho keď budú ceny stúpať tak bude stúpať samozrejme aj cena vodného a stočného keď však budú klesať tak budú vlastne klesať náklady a tým pádom samozrejme musí ísť dole aj cena vodného a stočného. Ale musíme myslieť aj na to, že je tu historický dlh, ktorý vznikol mm, ešte za, za čas socializmu, kde vlastne sa nerobili odpisy, teda nešporilo sa peniažky na to, aby sa dali potrubia a technológie opravovať. Toto sa už teraz tiež vzalo do úvahy a v podstate vodarenské spoločnosti si budú môcť vytvárať systém, aby vedeli robiť, vedeli robiť plán obnovy a zároveň, aby vedeli aj investovať. Pretože vieme všetci, že európske fondy tu nebudú navždy a jednoducho vodárenské spoločnosti by mali byť sebestačné, aby si vedeli všetko urobiť sami. Samozrejme, keď sa bude stávať nový vodovod, či to bude za pomoci štátu alebo Európskej únie, ale keď to príde do správy vodárenskej spoločnosti, musí si na tom vedieť tvoriť odpis a zároveň, starať sa o dobudovanie veci, čiže potrebuje nejaké investície. Toto všetko sa teraz už premetá v novej vyhláške a čo však ale sme nečakali, čo bude tá kríza s všetkými energiami, takže tým pádom ani my sami nevieme, ako sa k tomu postaví úrad pre reguláciu. Čo máme nejaké informácie, tak malo by to byť v tom zmysle, že teda bude sa tá cena stále kontrolovať a budeme hľadať nejaké riešenie, aby ten odberateľ nemal každý mesiac inú cenu.